na mesto autobusu 501, som nastúpil na 101 a ocitol som sa niekde tu medzi prepravkami a fúrikom. Idem zhodnotiť toto miestečko, silno premýšľam, dal by som tomu tak 3,5 z 5. Čaute, ahojte, pozdravujem z tohto miesta, z balkóna. Miesto vám zatiaľ neprezradím, ale dávam pomôcku. Stačí? No a dnes mám v pláne ísť zhodnotiť tam tie pláže, je ich tu viacej. A večer možno vyrazíme trošku do ulic. Už tu stojím nejakú tú chvíľku a všimol som si tu zaujímavé veci. Napríklad oproti je metla, na ktorej priletela zrejme nejaká ježibaba. A tu vpravo máme satelit z NASA vesmírneho strediska. Večer skúsime možno ešte bazén. Tam ten. Idem na to. Thank you, see you later. Môj hotel sa síce nenachádza priamo na pláži, ale pre mňa to nie je nevýhoda. Je to asi 800 metrov. A zistil som, že tu mám veľmi výhodný obchod. Po štvrté, ja som mal nejaké raňajky základné, takže bodlo by sa aj nájsť. Okuliare za 8 eur. Pomaličky, ale isto sa blížim k prvej pláži. Ja vás už nebudem dlho naťahovať a asi to aj tušíte. Vítajte na Cypre alebo Cypruse. Myslím, že sa zajtra okúpem, dnes sa mi nechce, dám asi bazén, ale zajtra idem do vody, idem do toho. Vodné športy. Takže sa tu nachádza privátna zóna Kaliva. Až ako taká celkom môže byť, som spokojný. Akorát ja nemám rád davy turistov, takže hlava na hlave trošku, ale dá sa. Potreboval by som nové flip-flopy. Koľko stojí flip-flopy? Vidím tu ceny. Je tu strašne veľa takýchto bugín. Bižutéria. A teraz by som sa mal nachádzať niekde pri moste lásky. Je to veľmi fotogenické miesto, každý sa tu fotí samozrejme pri západe slnka. Si potom spraviť aj také porovnanie medzi severným a južným Cyprusom. A niekedy to boli veľké konflikty okolo roku 1960. A bolo to celkom komplikované
a zajtra to skúsim nejak poriešiť. Toto je môj hotel. Izba je celkom dobrá, ale neuvedomil som si, že sa tu nachádzajú zásuvky tohto typu, britské. Čiže som musel použiť starý dobrý hack z Veľkej Británie. Krásne ránko z Hagia Napa, z južného Cyprusu. A mám poradne nejakých 9 hodín. A ideme sa poprechádzať na severný Cyprus a moja úloha je dostať sa tam, takže ideme na hranicu a to sa presuneme asi autobusom. Som sa trošku sekol, namiesto autobusu 501 som nastúpil na 101 a ocitol som sa niekde tu medzi prepravkami a fúrikom, takže ideme hľadať ďalší bus, ktorý by mohol ísť odtiaľto, respektíve odtiaľto. Mali by sme oskenovať takýto kód a povie nám to, že keď nám príde náš autobus za 46 minút, to myslím vážne. Idem sa pozrieť, čo tu je. Tie pozostatky starobile. Pozostatky nejakého domu alebo nejakej väčšej stavby. Wow, tam je posteľ. Spálňa môže byť. Keby chcel niekto ubytovanie zadarmo v Hagia Napa, nech sa páči. Britskí turisti ma videli vychádzať z tých ruín. Pýtali sa ma, čo tam je, že to vyzerá zaujímavo. Tak som povedal, že tam je apartmán, že choďte sa pozrieť. A my tam vážne išli. Tu oproti je nejaký snack bar. Vyzerá, že to je opustené a dokonca to je otvorené. Zaujímavé. Idem sa tam pozrieť. Omelety, burgery. Ty kokos. Televízor, kasa. To bola zrejme kuchyňa, ktorej sa nemalo fajčiť. $150, my friend. Vyzerá to tak, že na hranicu idem celkom sám. Prázdny autobus. Yeah, thank you. Finálna zastávka Derinia Green Line. Hraničný priechod. Som zvedavý, ideme na to.